Dnešný tip bude o tom, aké papiere používať pri akvarelovej maľbe alebo maľbe vodovkami. Stretávam sa s tým, že veľa ľudí nepozná akvarelové papiere, čo je úplne ideál. Kúpiť si takýto skicár, kde je vlastne vyznačené, koľko gramov na meter štvorcový ten papier má. Je to obrovský rozdiel oproti obyčajnému výkresu, pretože ten obyčajný výkres sa krúti, žmolkuje, nasiakne a je bez napnutia nepoužiteľný, kdežto tu máme vlastne tú gramáž toho papiera väčšiu, bude to 250, 320 alebo to môže byť až 360. Čím väčší, tak tým samozrejme sa menej krúti, máme aj väčšie formáty, bežne dostupné, dokonca aj v Lidli som si tento kúpila, alebo v nejakom papierníctve aj takýto čierny. Tento je vlastne najtvrdší, má takú aj krásnu štruktúru a 360 to je gramov na meter. Čiže toto odporúčam. Pokiaľ ja napríklad často malujem na obyčajné veľké výkresy a dvojkové, ale predtým ich napnem papierovou páskou, je to taká technika napínania. Tu vám viem vysvetliť potom inokedy. Toto bol takýto krátky tip a pokiaľ chceš viacej tipov, tak určite príď na webinár, ktorý chystám už za pár dní, 21.1. o 20.00. Ak chceš link, tak mi napíš webinár do komentára a budem sa na teba tešiť. Ahojte!